Ahoj, tu je Lukáš. Dnes si urobíme toto slávnostné prázdninové burgundy vínové líčenie, ktorým keď ste holka, všetkých určite očaríte na párty a keď ste chlapec ako ja, tak očaríte rodičov a potešíte. Začíname ako vždy podkladou bázov, naočné viečko, ktorú sme naniesli, šampáň Zlatý tieň pod obočie, nasleduje oranžovo-bronzový tieň do ohybu, roztieňujeme s veľkým štecom, ako vidíte, prepájam teraz pekne farby, nasleduje burgundy vínová farba, ktorá bude sa niesť celým týmto líčením, ktorú napakujem na viečko pohyblivé, roztieňujem znova s väčším štecom a budeme pokračovať, myslím, že tmavou. Nie, teraz sa napijeme niečoho žltého, dajme tomu, že je to čaj a je bez alkoholu. Takže teraz pokračujeme čiernou, nanášam ju do kútkov vonkajších oka a znova roztieňujem veľkým štetcom, aby všetko bolo plynulé a rozblendené. Tak, a je to tam. Teraz dáme zelenomodrú farbu, modrú ako sneh, zelenú ako stromček, skrátka tyrkysovú do kútikov, urobí to taký zaujímavý akcent pri tej teplejšej bordovej, nasleduje linka, otvorili sme ju, sústredíme sa, začínam v strede, nebudem robiť nejaký zobáčik na konci, len takúto akoby do konca, áno, linka sa nám páči zjavne, pokračujeme na druhom oku. Očistíme si napadané očné tiene, pokračujem make-upom, prekvapenie, Dermako kaviár, ten ste nikdy nevideli. A tento super štetec od Makeup Revolution, ktorý som si tiež obľúbil v poslednej dobe. Nájsteme make-up, pod oči ešte Makeup Forever Cover na rozjasnenie žltej farby, matujúci púder s veľkým štetcom jemňučkým, opäť od Makeup Revolution, fixneme ten celý make-up a bude nasledovať kontúrovanie. A konturovanie robíme s Balm paletkou najväčších hitov, beriem si Bahamu Mamu, s menším štecom po podlícne kosti, s väčším roztieňujem aj čelo trošku, keďže máme vyššie čelo, všade skrátka, kde chceme tieň urobiť. Ideme na lícenku, miešam si takéto dve odtiene, rúžovej na jablčka líd a rozjasňovač Berry Luminizer. Áno, je to tam, žiari, trošku aj na nos a na hornú peru, prečo nie? Vracím sa na spodné viečko, takže tu na oranžovalú farbu a ešte aj tú vínovú do kútkov a kútky pekne ešte prepojíme s horné so spodným, rozblendíme. Obočie v mojom prípade len prečešeme takou špirálkou s jemne zafarbeným gelíkom. Toto mučiace zariadenie klieštiky na mihalnici je pre mňa essentials. Natočiť, nebáť sa ich. A super jasenka od Pupy, ktorá robí fakt efekt umelých mihalníc. Zakončí pomaly toto líčenie a už budú len pery poslednú časť. Áno, mrkačka krásna, ktorú rtenku vyberieme. MAC OK, D for Danger. To bol náš favorit a fixneme make-up. Sice je to podklad, ale my s tým fixneme make-up a tým zakončíme už líčenie. Na závere si len užite záverečné zábery. Pekný deň!